Profesionálneho pilota Tomáša Muňka k lietaniu dnes ožila na leteckej rally v Boleráze. Prvý ročník memoriálu Tomáša Muňka, ktorý tragicky zahynul pri plnení indonéskej humanitárnej pomoci, zorganizovala jeho rodina. Na leteckej rally si dnes zasúťažia profi piloti, ale aj amatérski piloti. V Boleráze je aj naša kolegyňa Mária Knapíková. Ako máte možnosť počuť, je tu naozaj rušno, lietadlá stále odlietajú, prilietajú. Súťaž je v plnom prúde, ide o navigačnú súťaž a viac už by nám o tom celom, ako vlastne táto súťaž vyzerá, čo všetko, či už profi pilotov alebo amatérov čaká, povie Jan Šabla, hlavný rozhodca memoriálu a takisto letecký špecialista. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Takže čo už majú piloti za sebou a čo ich ešte len čaká? Zatiaľ majú posádky za sebou prvú etapu memoriálu navigačnej súťaže kapitána Muňka. Po obede budeme pokračovať s druhou etapou. Posádky čaká prevzatie obálky. V obálke majú dané dispozície na zákres trate. Tu trať musia presne odletieť s toleranciou na plus minus 2 sekundy. Zároveň tam dostávajú šíty, akože papieriky, na ktorých sú fotografie. Tie fotografie musia na zemi identifikovať, zakresliť s presnosťou na pol míle do mapy a po prílete pristať na presnosť pristátia do boxu, ktorý je vytýčený a dlhý je 50 metrov, široký 12 metrov. Poďme si možno v krátkosti popísať, aký je rozdiel medzi profi pilotom a amatérom v tejto súťaži. Rozdiel medzi profipilotom a amatérom, takto by som to nedefinoval. Ja by som to skôr definoval tým, čo sa tomu venujú súťažne, závodne, reprezentačne a potom tí rekreační, ktorí si prídu stráviť víkend a v celku sa na palube zabavia, pretože zistia, že Slovensko je síce malé, ale vedia na ňom aj zablúdiť. Máte vy medzi týmito lietadlami takú možno svoju srdcovku? Všetko, čo má krídla, vrtulu, tak je srdcu blízke každému lietajúcemu človeku. Ako dlho vy sám lietate? Viem, že ešte stále lietate? No, je to už viac ako 30 rokov a lietam stále, aj súťažne. Keby ste mohli dnes súťažiť, keďže dnes ste v inej role, čo myslíte, aké šance by ste mali? Tak predpokladám, že by som na bedni bol určite. A first position. Ako to zatiaľ, zhodnotme to, ako to zatiaľ ide pilotom? No, ukazuje sa to, čo sme predpokladali, že tie reprezentačné posádky sa v podstate v celku dobre zhostili svojej úlohy a naši rekreační piloti, tí nám krásne blúdili tu v okolí Trnavy až nádherne. Sami sa budú proste smiať večer z toho, keď im ukážeme výstup z logrov a zo zápisov cez Google. Čiže takto ste nám vlastne povedali, že večer bude vyhlásenie a takisto všetky tie výsledky. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a pevne verím, že na budúce sa možno stretneme opäť a vy budete v roli súťažiaceho. To vám želám. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor Janovi Šablovi, hlavnému rozhodcovi memoriálu kapitána Tomáša Muňka. Ak dnes nemáte program, nech sa páči. Ste srdečne vítaní. Letisko v Bolerázi dnes naozaj žije lietadlami, žije leteckými atrakciami. Popoludní bude pripravený ďalší program letecké akrobácie. Všetci ste samozrejme srdečne vítaní a ja pevne verím, že sme vám aspoň trošku tej atmosféry z tohto letiska z celej súťaže doniesli.